Takmer v každej rodine na Slovensku dnes žije aspoň jeden diabetik. Cukrovka je ochorenie, ktoré sa dá udržať pod kontrolou. Dôležitá je včasná diagnostika a správne zvolená liečba. Avšak len pomoc diabetológov nestačí. Kľúčovým je aj aktívny prístup pacienta k svojmu životu s cukrovkou a podpora rodiny. Svoje o tom vie aj mladá pacientka Zuzana, ktorá s týmto ochorením žije od svojich 6 rokov. Na tú prvú edukáciu a všetko, čo sa týka diabetu, išla som mamina, ktorá je inak aj detská lekárka, ktorá možno mala to šťastie, že tomu rozumela o niečo viac, ale samozrejme otcino, ktorý je stavebný inžinier, ale za tie roky, koľko so mnou žije, za tých 15 rokov, odkedy mám cukrovku, sa to naučil až tak veľa, že napísal spolu s ďalšími spoluautormi knižku o diabete, ktorá je však taká nepísaná medicínskym štýlom, ale skôr pre tých pacientov, ako rôzne praktické triky, návody, rady a podobne. Jednoznačne je to psychická podpora, taká tá motivácia toho pacienta. Nič viac pacient nemôže dostať ako podporu rodinu a samozrejme potom svojho lekára, ktorý je teda kompetentný a pomáha mu, aby teda dokázal zvládnuť tie prvotné úskalia, nie len prvotné úskalia, ale vlastne, aby ho pomohol nastaviť do ďalšieho života, aby dokázal s tým žiť. To, s čím pacient bojuje zo začiatku, je aj strach zo zmien v stravovaní. Avšak predstava, že diabetik sa musí vzdať pôžitku z jedla, je nesprávna. Dôležitá je edukácia. Človek s touto diagnózou by sa mal zorientovať medzi potravinami a vedieť, aký vplyv majú na jeho glykémiu. Diabetická dieta je vlastne strava, akou by sa mal stravovať aj zdravý človek, ak preferuje správny životný štýl. Diabetici preto často pozitívne inšpirujú aj svojich rodinných príslušníkov. Pokiaľ takýto pacient nemá podporu v rodine, to znamená, že všetci sa stravujú nestravu, sedia pri televízore, pijú kolové nápoje a on je niekde ak čierna ovca v úvodzovkách vyčlenený zo zdravou stravou, zdravým životným štýlom. Toto mnohokrát nefunguje. Lepšie je, keď celá rodina prejde na takýto štýl. Myslím si, že tá strava išla k lepšiemu. Ja som doma aj tak presadil v poslednej dobe, že sa menej solí naozaj tie zeleniny. Myslím si, že na stole viac. Máme tam ovocie k dispozícii non-stop. A samozrejme nejaká sladkosť je niekedy, ale to k tej nedeľnej káve patrí, si myslím. Určite sa tam dá nájsť veľa pozitív a i keď možno ich nie je momentálne vidieť, ale verím, že veľa pozitív to Dominikovi v živote ešte prinesie. Naučil sa disciplíne, naučil sa možno ísť viac za svojim cieľom a určité obmedzenia predsa máme každý vo svojom živote, takže je to normálne, že má nejaké obmedzenie v rámci nejakej choroby. Aj Vianoce si môžu diabetici užiť s tradičnými dobrotami. Každé jedlo sa dá pripraviť tak, aby bolo zdravšie. Majonéza v zemiakovom šaláte sa dá napríklad nahradiť bielým jogurtom a kapor zasa zdravším lososom. To isté platí aj o vianočnom pečive. Existuje množstvo receptov, ktoré sú vhodné aj pre cukrovkárov. Sú hodné pre diabetika už len tým, že sú tam použité náhradné sladidlá, ktoré majú nižší glykemický index ako má sacharóza, bežný stolový cukor. Už sú vhodné tým, že napríklad namiesto hladkej múky som tam použila špaldovú múku. Už sú vhodné tým, že som ich pokrajala na malé kolieska, na malé hviezdičky som vykrajovala, aby sa ich zmestilo veľa na ten plech. Čiže to znamená, aby na tú jednu sacharidovú jednotku, lebo diabetik jedáva aj očami, aby si mohol dopriať trošku opticky viac. Čím som staršia a čím viac ja poznám tú cukrovku a viem, čo na mne platí a ako si vedieť zriadiť ten svoj deň a všetko, čo sa toho týka, tak už ja si doprajem všetko. Doprajem si štedrovečernú večeru, aj koláčiky, lenže si to musím vedieť správne vykompenzovať s inzulínom. To znamená, ak si dám niečo sladké, musím si dopichnúť inzulínu viac. Ak mám viac pohybu, tak si opichnem menej a podobne. Čiže ja si žijem úplne plnohodnotný život a cukrovka je viac už moja kamarátka ako niečo, proti čomu bojujem. Ja musím za seba povedať, že teda mamin losos sa nevyrovná ničomu, naozaj. Vidíte, tak losos. Na problematiku poukazujú aj tento rok rôzne aktivity, ktoré odštartovali pri príležitosti Svetového dňa diabetu. Pripojila sa k ním aj Slovenská diabetologická spoločnosť. Tú edukáciu chceme podporiť aj týmito kampaniami. Samozrejme, ona sa deje hlavne na ambulanciách lekárov, ale vieme, že ten čas je limitovaný, takže rozhodli sme sa osloviť lekárne, kde chceme merať glykémie bežnej populácii.
hlavne u ľudí, ktorí majú pocit, že by mohli mať diabetes. Pokiaľ tie hodnoty nie sú dobré, no tak samozrejme hneď na to nasleduje odporúčanie príslušnej diabetologickej ambulancie, kde sa diagnostika dokončí, stanoví sa typ diabetu a samozrejme, že sa začne liečba, ale v tých lekárniach samozrejme dostane aj edukáciu práve o tomto zdravom živote, čo robiť, čo nerobiť, ako sa ochoreniu brániť. Je veľmi dôležité, aby sme my včas zachytili pacientov, ktorí už majú diabetes, ale stále o ňom nevedia. To znamená, že sú vystavení negatívnemu vplyvu glykémii, vysokej glykémii, ale nevedia o tom. Diadni v lekárni sa začali začiatkom novembra a potrvajú do februára. Napríklad v Bratislave si môžete dať zmerať hladinu cukru v krvi 1. februára v lekárni na námestí Slovenského národného povstania. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.